Ahojte priatelia, pozeráte Mickey Life. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako byť mentálne odolnejší s dnešným hosťom Dag Veda a Alan Palovičom. Dobrý večer, čaute. Pýta sa hostí na úprimnosti. Uvidíme teraz, kto sa toho zhostí. Ešte raz vás vítam, priatelia, a pozeráte Mickey Life, prvý expertný LinkedIn, československý livestream pre LinkedIn komunitu. Dnes opäť nadviažeme na tému, ktorú sme tu mali minulý týždeň, a to bolo, ako byť mentálne odolný, alebo ako byť ešte odolnejší v tejto ťažkej dobe. A mám tu veľmi špeciálneho hostia, ja sa fakt veľmi teším, je tu Dag Palovič. Mnohí možno Daga poznáte a máte ho asociované, že však to je ten pokrový kráľ. Áno, je to pravda. Dag bol prvý Slovák, dá sa povedať, ktorý vyhral v pokri viac ako miliónov dolárov. Pohyboval som toto odvetví, ale Dag prešiel nejakou postupnou transformáciou, začal písať knižky, však to nám určite povie. Jednu názov jednej z knižky má na svojom tričku, Otvor oči. A teraz Dag sa venuje... Dag sa venuje psychohygiene, on je mentálny coach a my sme ho teraz zastihli v Taliansku, ak sa nemýlim. Tak čau z Itálie, Dag. Servus. Pekný večer, prajem z Parmy konkrétne. Z Parmy Slovenska pozdravujem na Slovensko, do Čiech a všade, kde nás pozeráte. Super, super. Dobre, tak ja len vysvetlím, že ako budeme zhruba fungovať. Dnes to bude veľký špeciálik a my sme si na tom s Dagom dali veľmi záležať. Dnes budeme prakticky takto vysielať v takých dvoch celkoch. Prvý celok bude 40 minút, kde Dag poriadne uchopí tú tému, že ako byť odolnejší v tejto ťažkej dobe. Takže Dag má aj nejaké tie slajdíky a hlavne ho budeme počúvať. A vy sa medzi tým môžete kedykoľvek pýtať, kto sa bude pýtať, vysvietím jeho komentár a chcem, aby to bolo čo také najživšie. To je jedna vec. A druhá vec je, že po tých 40 minútach, tým, že Dag robí pravidelnú aktivitu každý štvrtok večer, tak my sa ako keby prepojíme, my sa napojíme na Dagovú, čo si to vrojal, tajskú meditáciu, však? Nie, s tibetskými miskami. Tibetské misky budeme mať a budeme badisken. Takže ono to je taký relaxik, je to na vypojenie mysle, aby sme vypli mozog, aby sme zrelaxovali telo a spolu sa s našim telom vedome. My to máme dokonca nie každý štvrtok, ale každý deň o 8:30 to robím pre našich... Každý deň to máte dokonca, nie štvrtok. Každý deň. Nie štvrtok, práve každý deň to máme pre našich vrcholových repre športovcov. Chodí tam Janko Volko, Ivan Buchinger, repre futbalisti z Ačka, repre hokejisti juniori a chodí tam úspešní biznismeni, umelci. Mali sme včera Gogomena, YouTubera, najsledovanejšieho československého, ktorý teraz chystá takú brutálnu aplikáciu jednu práve pre influencerov. Mali sme generálneho riaditeľa Igora Tota, generálny riaditeľ O2 Slovensko, CEO napríklad, tam si vyskúšal túto meditáciu. Čiže pozývame k nám aj takých úspešných ľudí a ten zámer je taký, aby sme násobili tú energiu tých úspešných športovcov, úspešných biznismenov alebo top manažérov a úspešných umelcov alebo ľudí zo showbizu. Aby sme spolu meditovali, spolu si robili body scanning a vždy sa predtým porozprávame 10 minút na úvod, 10 na záver. Takže nazdielame si ten vibe, ten úsmev. A akumulujeme to, aby všetci boli ešte viac usmiatejší a ešte viac nastavenejší. Super, super, paráda, paráda. Dobre, vieš čo, máme tu už prvú taký pozdrav od Petra Hrabovského. Pozdravujem, oči mám otvorené. Takže to je dobrý signál pre nás. To je super, lebo to je dobrý signál, Peťo, lebo ja tvrdím, že my máme oči otvorené všetci. A napriek tomu si trúfam povedať, že 99% z nás tie oči máme stále zatvorené. Čiže to je taký rozdiel asi, ako je rozdiel slovo ďakujem a vďačnosť. To sú úplne diametrálne odlišné veci. A rovnako je úplne diametrálne odlišné mať otvorené oči a otvorené oči. Je to úplne to isté z môjho uhla pohľadu. Hej, dobre, rovno sa do toho ponor.
Povedz nám o tom novom, o tom novom úhle pohľadu a povedz nám, ako sa proste vyrovnať s tými proste stresmi, ktoré prináša táto doba. Jasné. Je to veľmi jednoduché. Už aj Miky povedal na úvod, že v tejto ťažkej dobe, ak si tú dobu, tú dnešnú dobu covidu a korony pomenujeme ako dobu ťažkú, tak to pre nás bude ťažká doba. A vtedy sa s tým stotožníme a bude to pre nás ťažšie a ťažšie a ťažšie. Pritom závisí iba len od uhla pohľadu, ako sa na veci pozeráme, pretože veci, ktoré zmeniť nemôžeme, je zbytočné v hlave riešiť. To znamená, že nemá žiadny zmysel nadávať teraz na tú dobu, aká je, na ten čas, aký je, nadávať na politikov, nadávať na opatrenia. Veci treba prijímať. Keď je nejaké opatrenie, nejaký zákaz, príkaz, my keď budeme na to nadávať, budeme písať rôzne statusy, urobíme iba zle sami sebe. Lebo to opatrenie nezmeníme a posilníme v sebe tú emóciu, na ktorú sa zameriame. Ja by som najskôr začal tým, ako vznikajú naše myšlienky. Len taký krásny príklad, paradajka a burina. Keď posadíme vedľa seba paradajku a burinu a budeme ich polievať rovnako, tak budú obidve rásť. Krásne, ale burina o chvíľku paradajku zahluší a zlikviduje. To je skrátka tak v záhradke. Pokiaľ ich zasadíme do dvoch tibetských misiek vedľa seba a budeme ich obidve polievať a hnojiť a svietiť na ne slnko, budú rásť obidve. Keď prestaneme polievať paradajku, tak po pár dňoch, maximálne po týždni po nej, paradajka skončila. Keď prestaneme polievať burinu, potrvá to možno mesiac, možno 3, možno pol roka, možno rok, kým vykape, kým zahynie tá burina. A rovnako to s našimi myšlienkami. Tá myšlienka, ktorú budeme si všímať, tá bude rásť. Ak budeme polievať to semienko buriny, tú negatívnu myšlienku, plnú negativity, negatívne emócie, tak tá bude rásť, búnieť a bude z nej taký košatý rovný strom. Keď budeme polievať to semienko pozitivity, to semienko tej paradajky, a máme k tomu taký malý mikrosladík iba na to, aby ste si tak vizuálne mohli pozrieť. Hej, tak povedz to je práve to konkrétne, situácia, ktorý? Kedy... Okay. Ten textový taký, čo by tam mal byť jeden. Taký iba jeden jediný by mal byť textový, čistý text bez obrázku. Kvet, ktorý polievame, rastie. Všetci to poznáme. Ale málo kto si to uvedomí práve v tej súvislosti. Teda verím, že som ho poslal. Keď náhodou sa tam nenašiel, tak nevadí. Asi tak, si ho neposlal, verím, že... dobré, nevadí. Tak nevadí. Tak v tej súvislosti ide o to, že uvedomiť si jednu vec. Myšlienka, ktorá mi príde, alebo emócia, ktorá mi príde, za tu nemôžem. Tých nám podľa vedcov príde za deň, väčšina vedcov tvrdí okolo 50 tisíc, niekto tvrdí, že 10 tisíc, niekto 20, niekto 5, niekto 70, tak povedzme, že 50 tisíc myšlienok nám príde za deň. Prvá myšlienka príde, to je OK, za tu nemôžem. Aj prvá emócia príde, za tu nemôžem. Ak ju budem rozvíjať, je to moje vlastné rozhodnutie, je to moja vlastná aktivita a za to už môžem, lebo to už som ten záhradník, ktorý polieva. Čiže ak ja príde mi negatívna myšlienka, sa s ňou stotožním, príjem za svoju vlastnú a venujem svoju pozornosť, vnímavosť a všímavosť, tá myšlienka porastie. Ak ju nezablokujem v sebe, ale nechám ju prejsť do minulosti, lebo sa spýtam samého seba, má opodstatnenie alebo nemá? Ak nemá, tak v tej chvíli si poviem, že OK, netýka sa môjho momentu tu a teraz, prítomného okamihu, nechám prejsť tú myšlienku do minulosti s týmto poznaním a svoju pozornosť nasmerujem opäť do prítomného okamihu, do činnosti, ktorú práve robím. Ak si zavezujem šnúrky na topánke, zavezujem si šnúrky na topánke vedome. Sústredím sa na to, čo robím. Že sústredíš sa na to, čo robíš, vnímaš si tie detaily, hej, to celé. Tak, tie pocity s tým spojené. Pocity myslíme teraz v angličtine aj feelings, aj emotions, čiže sensations, čiže aj fyzické, aj mentálne. Začneme vnímať ten život tak, ako je v prítomnom okamihu. Plne sústredenie. To znamená, využívam k tomu zmysly z hľadiska toho fyzického uchopenia života, svoje vnútorné z hľadiska emočného uchopenia života. A tá myšlienka, ktorú budem polievať vedome od tej chvíle, tá bude rásť. Čiže ja si sám vyberám, ktorá myšlienka rastie, ktorá nerastie. To nie je o tom, že ten svet je zlý alebo svet je taký a taký. Nie. To ide o to, ako sa na ten svet ja pozriem. Môžeme si ukázať taký obrázok, kde máme 6 siluet tvári a každý vidí niečo iné. Dobre. Každý vidí niečo iné na tom slajdíku. A to je veľmi jednoduchý obrázok. Nie. 6 tvári. Ešte poďme ďalej. Ešte. A tu bol aj ten textový, Miky, dokonca. Vidíš to? Tak on tam bol ten textový. Toto bol on. Že burina a paradajka rastie ten kvet, ktorý polievame. A ide iba a len o náš vlastný výber. Nejde o to, čo zažijeme v živote, lebo to nezmeníme. Ide o to, čo vidíme, ako sa na čo pozeráme.
dám príklad naživo priamo takto, máme to aj v slajdiku, máme tam takých 6 tvári by tam malo byť, Miky, ešte na takom slajdiku. Dobre, počkaj. Keď takto vám ukážem, OK. Môžeme to aj s miskami spraviť veľmi jednoducho. Vieme tu sa sú, mám to. Tu vidíme, no. Že presne, prvý človek vidí jednu fľašu, druhý vidí 5 fľaš ako matriošku, teda 3 fľaše, tretí vidí 3 fľaše vedľa seba, štvrtý vidí vedľa seba nasekané 3 fľaše, piatý dokonca len 3 krúžky a ten posledný vidí 9 krúžkov. Navonok si môžeme myslieť, že každý vidí niečo iné. Oni sa ľudia stretnú obrazne povedané v iný deň, v inom priestore a každý to videl separátne, tak sa dokážu hádať, kto čo videl. Politici dokážu viesť vojny kvôli tomu, kedy si králi vedeli si vyhlásiť vojnu, že to videli nejak inak. Ale keď si pozrieme obrazok ďalší, kde máme tie fľašky v priestore ukázané, tak vidíme, že všetci títo ľudia vidia 3 fľaše v priestore, ktoré sú umiestnené v priestore za sebou. A tým pádom môžeme si prehodiť slajdík na ten pohľad na tie fľašky priamo, aby sme to lepšie videli. Trošku mi to seklo. Tým pádom, to je on, to bol on, ten predtým. Dobre. Ten predtým, toto je on. Teraz si predstavme situáciu, že pohľad A je super úžasný a pohľad B je hrozný. Hej, na tú istú vec. Aby som v priestore videl miesto pohľadu A, pohľad B, musím prejsť pár krokov. Spravím pár krokov v priestore a krásne vidím zrazu niečo iné. Rovnako to je s našimi myšlienkami. Ak vidím situáciu, ktorú vidím ako negatívnu, zlú, čiernu, pesimistickú, depresívnu, stačí zmeniť uhol pohľadu. Dokonca nemusím urobiť ani tých pár krokov, ktoré musím urobiť pri tých fľaškách. Stačí zmeniť myšlienku a uvedomiť si jednu vec. Môj uhol pohľadu je iba môj uhol pohľadu. 7,5 miliardy ľudí, každý má uhol pohľadu iný. Môžeme si ešte raz ukázať tých 6 ľudí v pohode pre lepšie pochopenie. A pointa je tá, že ja si dokážem svoj uhol pohľadu vybrať sám vedome. To nie je o tom, že príde prvý uhol pohľadu, prvá myšlienka, prvá emocia, s tou sa stotožním a už tá je pre mňa svetá, smerodatná, tá pre mňa jediná existuje. Nie. Uvedomelý človek, keď vidí uhol pohľadu, ktorý mu nevyhovuje, sa spýta samého seba, čo s ním je spraviť. Pozrie si situáciu z ďalších 3, 4, 5, 10 perspektív, koľko potrebuje a vyberie si taký uhol pohľadu, ktorý je preňho najprospešnejší, ktorý neškodí samému sebe. Prečo? Lebo jeho uhol pohľadu sa týka iba mňa samého. Mikyho uhol pohľadu sa týka Mikyho a každého jedného z vás, ktorý sa na nás pozeráte, uhol pohľadu sa týka iba vás. Neexistuje univerzálny uhol pohľadu. Nikdy neuvidíme nič rovnako. To by sme museli mať rovnakú skúsenosť, rovnakú výchovu a rovnaký placement, rovnaké pozicionovanie svojho tela a svojej mysle v tomto časovom priestore, v ktorom žijeme. 7 miliard ľudí nikdy neuvidí niečo rovnako. To znamená, že neexistuje dobré a zlé trebárs. Existuje dobré pre teba, pre mňa, pre neho, pre ňu, ale neexistuje univerzálne dobré a zlé. Lebo aj na vraždu niekto povie, že je dobrá. A tým pádom, ak sa nezhodne 7,5 miliard ľudí na niečom, že je dobré, my nemôžeme povedať, že toto je dobré. Väčšinou prehlasovať ho. My nemôžeme tomu človeku určiť, že ty to vidíš zle. Nie. My ťa prehlasujeme a vidíš to už dobré odteraz. To neexistuje. Čiže to je na margo no? Toho, že či existuje dobrý názor a zlý názor. Nič také neexistuje, ty vravíš. To isté. Neexistuje. Každý má svoj názor. A s niekým niekto bude stotožnený a s niekým nebude. To je o tom rešpekte. Aby sme rešpektovali názory druhých ľudí rovnako, keď máme my nejaký názor a chceme ho mať, tak nechceme, aby nás niekto presvedčil o inom názore, aby nám ho snažil sa na silu zmeniť, ak ho my zmeniť nechceme. Paradoxne máme častokrát tendenciu u druhých ľudí robiť to opačne. Snažíme sa im vnútiť náš uhol pohľadu a náš názor. A to nie je o rešpekte. O rešpekte je to práve, že chápeme tú vec, že každý má právo na svoj uhol pohľadu. A to je základ pochopiť, že keď tú koronu chcem vidieť zlú, tak ja ju budem vidieť zlú. Ja som 9 rokov nemal zlý deň vďaka tomu, že viem pracovať s uhlami pohľadu a viem pracovať so svojou mysľou, s emóciami, myšlienkami. Nie kvôli tomu, že zažívam veci inak alebo žijem v inom svete ako niekto iný, ale že na to inak začínam pozerať, čo som kedysi nevedel. Ale vtedy som otočil vonkajších okolností. To znamená, že pokiaľ ja svoju spokojnosť podmiením niečím, ak sa stane, to budem spokojný. Teraz napríklad, ak bude vakcína, budem spokojný. Ak bude premorenie, budem spokojný. Ak budem môcť cestovať, budem spokojný. Podmienky, hej, že musí prísť. Musí prísť nejaká podmienka k tomu, aby si bol spokojný. A ty vravíš, že takto sa nedá fungovať, čak? Dá. Ale vtedy sme otroci vonkajších okolností, čiže sami sa dáme do pozície, že sme šťastní, nešťastní. Dám krásny príklad, veľmi rýchly, pizza. Je piatok ráno, 9 hodín, rozhodnem sa, že som hladný, mám chuť na pizzu a
budem na tým premýšľať pol dňa, 4 hodiny a poviem si, že chcem pizzu s olivami, s chili, ja neviem, ešte bla bla bla, ďalšie veci. Idem do prvej pizzerie, tam bude Renato v Prima More a poviem mi, čau grande, čo si dáš? Že poviem, ahoj Renato, dám si pizzu, chili, olivy. Ó, skúza, nemá olivy, nemá pizza. Ja poviem, aha Renato, prepáč, ale daj si iné pizza, spravím ti super pizza, porcini, húby, perfektné dubáky mám. Poviem mu, Renato, prepáč, nie, ja mám chuť na chili a olivy na pizzi dnes veľmi veľkú. Ja som zase nešťastný. Idem do pizzerie, čo dá, prídem tam, tabula, alebo dobre, prídem tam, ahoj, čau, tam bude Giuseppe, čau Giuseppe, prosím ťa, pizzu. Ó, skúza, nemá múka dneska, nemá pizza, spravím ti super pasta. Super perfetto pasta. Poviem, prepáč, zase som nešťastný. Zase si vymyslím teda tretiu pizzeriu, už som zase šťastný, že bude tretia pizzeria. Prídem tam, tam bude veľká cedula, že sanitárny deň. Zase som nešťastný, idem do štvrtej pizzerie, a tam konečne majú šéf, ako chcem. Objednám si to. Lenže, ja mám rád pizzu, keď nie je úplne prepečená. Samozrejme mu prinesú prepečenú úplne veľmi. Zase som nešťastný. Čiže za hodinu som dobrovoľne vošiel do emočnej hojdačky, ako to nazývame v našom projekte, a bol som. Tešil som sa, smutný. Tešenie, smútok. Radosť, smútok. Len prečo? Len preto, že som sa stotožnil s jednou myšlienkou ráno o 9. Vytvoril som si očakávanie spojené s tou myšlienkou. A spojil som svoju spokojnosť s naplnením toho očakávania. Uh-huh. Takže sám som sa uvrhol do tej negativity a sám som sa uvrhol do emočných výkyvov. Keby som bol vyrovnaný človek, ako zareagujem, ráno 9. myšlienka pizza, príjmem ju, poviem, OK, kto príde pizzerie? Ak budú mať inú pizzu, tak si dám inú pizzu. Nie tú, ktorú som si vymyslel ráno 9, lebo som si žiadnu nevymyslel. Ak nebudú mať pizzu, tak poviem, OK, čo máte? Šalát, cestoviny, dám si niečo, najem sa. A som spokojný, vyrovnaný, v pohode najväčšej. A je to detail, je to úplný detail, ale aj výber jedla robí veľký rozdiel, že mám neskutočnú chuť a to sa volá, v psychológii sa to volá krnutý. Jedlo, sex, nákupy, to je jedno, čo si vytvárame túžby. My sa musíme zbaviť, aby sme boli šťastní všetkých túžieb. Ja som kedy si bol plný v živote túžob a ja som mal ešte také šťastie, že mne život 99% celý život dával. Čiže ja som bol úplne super, ja som bol stále v extáze. Ale potom som pochopil, jedného dňa som začal sledovať viac ľudí a som si povedal, že nechcem žiť v takomto cykle, tak zrazu som prešiel do niečoho úplne iného a tu som maximálne spokojný a bez výkyvov. Ja nemám teraz zlý deň, dobrý deň, ja nemám lepší deň, horší deň. Či som teraz tu v Taliansku v Tame, alebo som v Hontianskej Trceno na Slovensku, môj deň je úplne rovnaký. Hej. To je pointa pochopiť skrátka, že nepomenujem si vlastne šťastie vonkajšími okolnostiami, aby som bol sám pánom svojej nálady. Aby to nebolo o tom, že ako sa máš. O, vieš čo, raz hole, raz dole, však ako každý, závisí podľa nálady. Nie, ja si náladu sám tvorím a vedome. A tým pádom nemám žiadne výkyvy, tým pádom netrpím pocitom umelého šťastia, podmieneného, krátkodobého, lebo keď si kúpime najlepšie auto na svete, tak nás teší len týždeň, tri alebo mesiac. Potom zabudneme na to. Tak, máme tu otázky. Auto, alebo ďalšie hodinky. Alebo presne ďalšie tak, okolečie. Tak máme otázky. Najprv sa chcem poďakovať Daniele Sedloňovej, ktorá tu bola minulý týždeň, čiže ona tiež hovorila zo svojho uhla pohľadu, hovorila o tej mentálnej odolnosti, tak máme ju tu, veľmi si vážim, že sem prišla, máme tu Danielku. Prišla tu ďalšia otázka a chcem to trošku rozhýbať, tak ako hovoril Dag, že on je teraz v Parme, ja som v Košiciach, tam kde vždy. Kľudne napíšte nám do komentárov, že odkiaľ nás počúvate, to ma fakt zaujíma. Či sa niekto nájde, kto je aj teraz v Taliansku, to by bolo fakt zaujímavé. No a kľudne píšte, že odkiaľ ste, z akého mesta nás počúvate, ja vás tu tak akože dám do popredia. No a na tú tvoju poslednú myšlienku reagoval Andrej a on hovorí, že či je to o flexibilite a či je to o tom, že sa treba stále prispôsobovať tým okolnostiam. Kedysi, keď sme boli pred 200 rokmi, boli tri generácie kováčov, obuvníkov, krajčírov, drotárov. A bolo to v pohode. Povolanie išlo zo syna na syna a bolo to úplne oká. Tí ľudia boli šťastní a spokojní. Dnes, aby sme boli šťastní, potrebujeme vedieť prispôsobiť sami seba a prejsť treba s dvomi, tromi, štyrmi rozličnými povolaniami v živote. Čiže áno, iba flexibilný človek má šancu byť šťastný. Neznamená to, že bude šťastný alebo spokojný, aby sa to nezamieniali. Alebo vyrovnaný. A keď človek nie je flexibilný, ale lpí na nejakých svojich vzorcoch zaužívaných,
ten šťastný nebude. Potom sme videli, nie v zlom, plakať umelcov, alebo plakať sme videli technikov, že ja nemôžem, zvedel také video, kde plakal zvukár, tuším, alebo nejaký osvetľovač z festivalu, chalan. A plakal, že on miluje svoju robotu, on nemôže robiť. No ale to je presne tá, to je tá lpivosť, to je tá attachment po anglicky. Attachment, to je trápenie sa na niečo. A ja keď chcem byť šťastný, ja nemôžem byť nalepený na niečo. Nemôžem byť s niečím zviazaný, ja sa musím vedieť prispôsobiť. Čiže flexibilita, adaptácia sú základné prvky vyrovnanosti, pocitu šťastia. Keď nazveme vyrovnanosť šťastím, tak to môžeme v pohode to môžeme tak zosynchronizovať podľa mňa. Tak ide o to, že kto sa vie prispôsobiť, ten vyhrá, lebo tie podmienky nezmeníme. Ja nezmením to, že kedy spadne slnko, keď ide slnko. Ja nezmením, či nejaký minister dá taký zákaz, taký príkaz. To mám dodržiavať. Čiže preto aj v korone je dôležité opatrenia dodržiavať. Neriešiť ich v hlave, kým nie sme minister zdravotníctva, je zvyšné písať nejaký status niekde. Ten nič nezmení. Opäť len polejeme sami v sebe to semienko negativity a sami sebe uškodíme. Zmysel má tie opatrenia si ich naštudovať, prijať ich a v rámci možnosti spraviť niečo pre seba. Čo znamená, že keď sme v takejto situácii, naši prastarí rodičia boli v druhej svetovej vojne zavretí 5 rokov doma, ktorí neboli bojovať na fronte. A plakali, nariekali, no neplakali, lebo nemali internet. Takže tí nemohli tam vyplakávať a stažovať sa, že teraz Hitler vedie druhú svetovú vojnu, ja musím byť doma zavretá. Nie, tí ľudia to prijali. Vstúpili viac do seba, starali sa viac o seba, o svoju rodinu, o svoje telo, o svoju dušu, o svoju psychiku. To znamená, to je tá cesta. My dnes sme v tom podobnej situácii a môže byť ešte v horšej a môže byť ďalšia epidémia ešte horšia. Nie je riešenie nájsť vakcíny, nájsť očkovacie pasy alebo niečo. Riešenie je prispôsobiť sa situácii. To je riešenie, že sme boli spokojní. Nie obchádzať ten vírus. Ten vírus tu nie je na to, podľa mňa, aby sme my hľadali cesty, ako ho obídeme. Ako obídeme opatrenia, alebo ako obídeme vírus. Ten vírus je to preto, aby sme my zmenili životný štýl, aby sme si našli tú cestu inú, nie preplnené nákupné centra každú nedeľu, ale príroda napríklad. Nie 300 ľudí okolo nás, čo stále nič nemáme, iba navonok sme roztržití, kto čo ako, ale traja ľudia, piati ľudia, desiati ľudia. Menej je viac, menej viac a nie nejaká kvantita, ale kvalita. Jasné. Presne tak. Čiže tá korona je obrovská príležitosť na zlepšenie kvality života, aby sme vstúpili sami do seba. Lebo my zabúdame sami na seba, my nevieme, kde máme slezinu, pečienku. Skrátka, to sme my ľudia. My ten orgán poznáme až vtedy, keď je problém. Až keď ochorieme, vtedy zistíme, že je problém. V 70-ke, preto ľudia v 60-ke nevedia vystúpiť na jeden obrubník a boli ich chrbtica, kríž alebo kostrč, lebo keď mali 20, 30, 40, 50, ani nevedeli, že nejaká kostrč existuje. Nestarali sa o svoje telo, iba ho využívali celý deň, celú noc, non-stop, do špiku kosti, bez toho, aby mu dali relax. Bez toho, aby si všimli to telo, aby mu boli vďační, že funguje to telo, že funguje každá bunka nášho tela. Brali sme to ako samozrejmosť. Čiže choroby v starobe nie sú dané starobou a neúctou k vlastnému telu a nepozornosťou k vlastnému životu. Takisto problémy teraz, keď si povieme problém, že korona je problém. Môžem ukázať taký obrázok, kde sú dve fľašky vedľa seba. Dve fľaše a tam uvidíme veľkosť problému, veľmi jednoducho vysvetlenú, veľmi logicky. Nie, tento ešte uvidíme, prídeme. Píšu ľudia, že majú problém so zvukom. Kľudne napíšte ľudia, ktorí majú problém so zvukom, lebo píšu iní, že počujú Daga dobre, iní hovoria, že nepočujú Daga až tak dobre. Tak kľudne napíšte, ak máte problém so zvukom a niečo vymyslíme. Ja sa môžem prehodiť na... Od toho tie fľaše? Dve fľašky, nie tento, dve fľašky. Dve, ale dve vedľa, tak napríklad tento, hej. Ja si môžem zobrať druhé slúchadla prípadne. Môžem ísť na drotové slúchadla skúsiť, či to pomôže alebo nepomôže. A pohode, ako, kto písal? Môžeme skúsiť. Pravo dole, videu si zapnieť. Ja si to nahodím na slúchadla. Už to ide, dobre, nič nemeň. Nič praktické, ale prispôsobíme sa. Nič nemeň, už to ide. Tak teraz máš dobrý zvuk. Teraz je lepší oveľa? Ja neviem, asi, hej. A však všetko je fajn, malo by to byť OK. Chcem zbaviť týchto, aby sa úplne vypli. OK, takže som na drôtiku, klasika, je to v pohode úplne. Čo znamená, že môžeme si pozrieť tú fľašku, prvý z tých obrázkov, ktorého oni sú tri také obrázky. Tu vidíme jednu vec. Naľavo je môj stredný problém dnes tu a teraz, napravo môj stredný problém včera. Veľmi jednoduché pochopiť, hej? Stredný problém dnes, naľavo, stredný problém včera, napravo. Môžeme ísť na ďalší z tých obrázkov, že dve fľašky vedľa seba, lebo sú tri také obrázky tam. Teraz vidíme naľavo môj veľký problém dnes, tu a teraz. Napravo môj malý problém pred týždňom. Opäť veľmi jednoduchý obrázok.
ľahko pochopiteľný. Naľavo, veľký problém dnes, napravo, malý problém pred týždňom. A tretí obrázok. A tam uvidíme opak. Naľavo bude môj malý problém dnes, na treťom obrázku. Hej, len mi to trošku seklo. V pohode. A na... Toto je okay. Ono. A naľavo... Nie, to je vlastne ten veľký problém naľavo, tak opačne tie flašky by tam boli. Aby bola naľavo malá a napravo... Dobre, ja ti to dám, kľudne hovor. OK. A tu tam uvidíme tretí obrázok, kde uvidíme, že naľavo je môj malý problém dnes a napravo je môj obrovský problém pred mesiacom, dajme tomu. Čiže skrátka mení sa tá veľkosť môjho problému, raz je stredný, raz veľký, raz malý. Ale potom príde jedno kúzlo a môžeme si ukázať Miky tie fľašky nad sebou, čiže uvidíme 6 fľaš na tom slajdiku. 6 fľaš nad sebou, dobre, to ti dávam teraz. A keď uvidíme tento slajd, tak zistíme jednu vec. Veľmi jednoducho, veľmi triviálne. Teraz nevidím nič a už sa hádam sa zjavia. Už to bude, no. Áno. Naľavo, ako vidíme, ten náš problém je stále rovnaký. Čo sa mení, je pravá strana a to je situácia, s ktorou porovnávame tú situáciu dnes, tu a teraz. To znamená, že tuto je jasný dôkaz toho, že malý, veľký a stredný problém neexistuje. To je len náš výmysel. Lebo my meníme porovnávacie veličiny, s ktorými porovnávame a na základe tých si určujeme, či ten problém je veľký, malý alebo stredný. Čiže aj koronu, keď chceme vidieť ako veľký problém, tak ju tak vidieť budeme. Keď ako malý, tak ju tak vidieť budeme. Keď ako obrovský, vidieť ju tak budeme. Keď ako stredný, vidieť ju tak budeme. Ale môžeme si povedať potom ďalšiu vec ešte na základe tohto obrázku, že aj ten problém je až tedy problémom, keď nejakú situáciu v živote označím ako problém. A vtedy to problém bude. Ak ju označím ako veľký problém, bude to veľký problém. A je to len v našich rukách a je to iba a len naše vlastné rozhodnutie. Čo znamená, že problémy neexistujú. Problémy existujú len vtedy, keď si ich vytvoríme. Čiže ak máme nejaký problém v živote, to nie je, že mám problém v živote. Nie. To je, že som si vytvoril problém v živote tým, že som nejakú situáciu nazval problémom, som sa s tým stotožnil a takto ten problém vznikol. A potom, ak budem polievať to semienko, ten problém bude rásť a môžem sa ísť blázniť. A toto je krásne ukázané veľmi technicky, že problémy neexistujú, že to je čistý náš výmysel a je to len naša zodpovednosť, keď niečo vidíme ako problém. Lebo všetko je iba situácia v živote, ktorá sa vždy dá vyriešiť a vždy sa nejako vyrieši. Buď vyriešime my, alebo čas za nás. Alebo sa vyrieši. Hej, dobre, mám otázku na to, čo si hovoril. Martin Kohutil odkazuje, že máš hovoriť pomalšie, že ti prestávame stíhať. Ja sa snažím využiť ten čas, hej, tak budeme... Jasné, však rovnako to drtíme. Dobre, a ako sa zamerať na tie pozitívne veci, keď tých negatív je tak okolo veľa nás? No to je presne tá smerovanie pozornosti. Dám príklad, keď ukážem niekomu, v škole to robím vám, ukážem veľkú bielu tabulu a môžeme to urobiť vlastne aj naživo, teraz s tebou, Miky, taký pokus jeden. A prosím ťa pekne, predstav si, že čo ti ukážem, nie je iPad, hej, ale predstav si, že je to veľká, obrovská, biela školská tabula. Hej? Tak sa ťa spýtam, Miky. Miky, čo vidíš, Miky? Poď bližšie. No nie, čo vidíš? Ty vidíš veľkú, toto je veľká školská tabula biela, si povedzme, hej? Čo ja vidím len nejakú bielu obrazovku, vidím. Ale ti hovorím, prosím ťa, že si predstav metaforicky, že je to školská tabula, lebo nemám si svoju tabulu. Tak som ťa poprosil, že toto je školská tabula, Miky. No, metafora. Dobre. Čo vidíš, Miky? Nič. No nie, čo vidíš? Tak veľkú tabulu, bracho. Veľkú tabulu. Tabulu vidím, školskú tabulu, kde nič nevidím, akože nič super, tam nepíše. No. Super. Počkaj, teraz. Čo vidíš? Teraz. Bodku. No vidíš, Miky, ale ja nie. Ja vidím veľkú bielu tabulu a malú čiernu bodku. A to je presne ten rozdiel. Pochopil si? Ej, chápem. My ľudia máme jeden obrovský talent. V mori bieleho príde jedna malá čierna bodka a my okamžite vidíme len tú čiernu bodku. My okamžite prestaneme vidieť všetko ostatné a potom ideme k nej bližšie a bližšie a čo vidíme? Že tá čierna bodka sa... A ona sa stratila teraz... Že tá čierna bodka sa zväčšuje a že je úplne obrovská. Aha. Ale to je len naše videnie. Čiže máme ten talent, to je rovnako ako 1 liter vody, oleja, znečistí 1 000 000 litrov vody. Rovnako tak liter motorového oleja znečistí 5 miliónov litrov vody. A rovnako tak jedna negatívna myšlienka vie znečistiť more pozitívnych myšlienok a vie to úplne zatieniť našim výberom, našou pozornosťou. Čiže je to o tom, kam fokusujeme našu pozornosť, tak...
tak tam skrátka to bude rásť. To je opäť ako tá paradajka, ako tá burina, to je úplne to isté. To je úplne identické to isté. Dám k tomu ešte jeden príklad, 10 ľudí na večeri, všetkým chutí úplne úžasné zdravé jedlo. A všetkým chutí. Príde 11. profesionálny kuchár a povie: chlapci, vy ste stratili chuťové bunky, však je to prepálené a chýba tam kurkuma a je to presolené. Čo sa stane? No jemu chutiť nezačne tomu 11. Ale z tých 10 štyrom chutiť prestane. A to jedlo sa nezmenilo. Jedia stále to isté jedlo. Ale prišiel tam človek, ktorý nechtiac otrávil to jedlo ostatným. A toto robíme my sami sebe, navzájom ľudia. My si takto otravujeme myšlienky, lebo píšeme tie negatívne hejterské komentáre napríklad na Facebooku, na Instagrame, na komentároch, v novinách, neviem kde, všade. A čo tým spôsobíme? Nič. Nám nebude krajšie v živote, ale spôsobíme to, že iní ľudia si ho ešte viac zoškaredia alebo znegatívnia. Taká má silu naše slovo. A my častokrát ľudia si neuvedomujeme, akú silu má ľudské slovo. Akú silu má naša povedaná myšlienka na celú spoločnosť, na ľudí okolo nás, či už ich poznáme alebo nepoznáme. Dobre, čiže čo s tým, akože dávať si pozor na to a mať takú sebareguláciu, že poviem niečo, čo môže niekomu ublížiť, alebo čo môže priniesť nejakú negativitu a si povedať, že bacha, že zase sa len sťažuješ. Ako tak, sa s tým vysporiadať? No? Veľmi jednoducho, premýšľať, predtým, že niečo poviem, nestrelať tie prvé myšlienky, halabala, aby sme len niečo povedali, čo nám napadne v prvej emocii, v prvej myšlienke, ale zamyslieť sa, čo naša myšlienka môže spôsobiť, či tým slovom vieme si pomôcť, alebo niekomu pomôcť, alebo či vieme niekomu otráviť to jedlo obrazne povedané. To je naša zodpovednosť. Ale my máme tu príklad. Samovi sa to nepáči asi. To čo je za bullshit toto, hej? Ten príklad toho, že Samovi sa proste, on môže byť tá bodka, hej, že jemu sa to nepáči a však dobre, však akože pohode, no. To je máme slobodná voľba. To je jasné. Tá voľba, to je presne tá voľba, že ak si zvolíme tento názor, tak je to OK, ale potom budeme trpieť. Potom budeme trpieť. Ja zase, keby to boli také bullshity, tak akože trúbam si povedať, že by som nespolupracoval s takou škálou ľudí, s akou spolupracujem, ktorí také bullshity nevidia. Ale nebudem hovoriť Samovi, že to je bullshit, čo povedal on. Nie, má na to plný názor a to je presne o tom rešpekte. Ja si nedovolím povedať na nikoho, že má bullshitný názor alebo nejakých ľudí. Nevidím tie komentáre. Nie, ukazujem na manažera Red Bullu. Áno, napríklad CEO Red Bullu. Čiže to je presne o tom a to je ten nerešpekt pre mňa. Že ja by som si nedovolil na nikoho povedať, že je to bullshit, lebo každý má právo na vlastný názor. To je presne o rešpekte a úcte a tolerancii z môjho uhla pohľadu. Čiže to je, u mňa je to o tom rešpekte, že keď niekto povie úplne naopak názor opačne, ako mám ja chápem, že aj on má pravdu svoju a ja mám svoju. A potom je to taký bullshit, že ak tomu uverím, tomu môjmu bullshitu, tak mám život spokojný, vyrovnaný a nemám negatívne emócie, negatívne myšlienky a nemám problémy. A mám v živote pohodový život. Je to veľmi jednoduché, ale to sú veci, ktoré tvrdí obrovské množstvo veľmi aj vzdelaných a veľmi uznávaných ľudí, ktorí šíria veci, či už mentálne, alebo duchovné, alebo psychologické. Čiže toto je vec, ktorá síce ja som si tým definíciám nejak došiel, tým vlastným nejak sám, ale keď som si teraz študoval množstvo vecí a množstvo vecí sa vzdelával, tak som zistil, že to tvrdia všetci tí, ktorí sú spokojní v tom živote, ktorí sú v tom živote spokojní a ukazujú ľuďom smer, ako byť šťastný. Ale keď sa budeme držať toho, že to je tá negativita, tak potom sami seba udržíme v negativite a sami sebe spôsobíme negatívne emócie, negatívne myšlienky. To je náš vlastný výber. Aj tá bodka na tej tabuli to krásne ukázala. Každý si vyberie. Každý si vyberie, že či tá bodka je veľká, malá, alebo ako chceme vybrať. Podobne súhlasí aj Helena z Košíc. Mne sa páči, je to tak, my vidíme malú čiernu bodku za veľkú. Máme tu ešte Jirku a jeho skúsenosť. S týmito vecami. Keď som vysvetľoval žene, že som ju ja nemohol rozčuliť, že rozčuliť sa môžeme iba my sami, tak som málem dostal po čenichu. Jasné, my sa môžeme len sami nahnevať, potešiť, sklamať. Napriek tomu máme tendenciu hovoriť druhým ľuďom, ty si ma nahneval, ty si ma sklamal, ty si ma rozčulil, ty si ma vynervoval. To neexistuje. To by musel byť kúzelník väčší ako David Copperfield, ktorý len robí ilúzie. Skrátka, ja môžem sám seba nahnevať, sám seba potešiť, sám seba sklamať, sám seba rozosmutnieť. Nikto iný nemôže. Je to iba a len môj vlastný výber.
iba môj vlastný výber, nikoho iného. To je skrátka, to je moje vlastné rozhodnutie a takisto ako je v mojich silách zmeniť uhol pohľadu a vidieť ten, ktorý je pre mňa prospešný, to je tiež len moje vlastné rozhodnutie. Ako je moje rozhodnutie, ktorú myšlienku a emóciu budem živiť a dám jej svoj fokus, to je takisto tak. Čiže to je presne o tom, že keď niekto chce niečo vidieť ako hate, tak napíše takýto komentár. Keď sa chce dozvedieť, tak napíše, prečo je to tak, alebo podľa mňa to je inak a čo si myslí, ako by si to teraz vysvetlil. Áno, že sa pýta pre sa prečo, hej, že mne je mu to jasné, on si robí systém a je tam tá zvedavosť, dobre, že nesúhlasím s tebou, prečo si myslí, že by sa to tak malo robiť, hej, nemusím presne s tebou tak súhlasiť. Ale keď niekto dopredu napíše, že je to bullshit, tak tam sa teda nemá ani zmysel dialog vtedy. Ani nemá zmysel vysvetľovať. To je zbytočná minúta energia v danej chvíli, lebo má iný názor, mám iný názor, je to v poriadku úplne. Ja nemám potrebu nikoho presvedčiť o svojej pravde. Podstatné je, že ja jej verím. Podstatné je, že veria vyše 50 reprešportovcov, s ktorými spolupracujem. A podstatné je, že vďaka tomu ten program, ktorý máme mentálne prípravy, mi aj knižka Otvor oči, vychádza tento rok v angličtine, francúzštine, v hindi. Dokonca ja prednášam mentálne nastavenie na Indickej univerzite a oni tam teraz budú vlastne knižka Otvor oči, ktorá to celé spustila, tak oni ju teraz budú už ju prekladajú do hindčiny. Čiže tá knižka vyjde v Indii. Čiže ak sú to také bullshity, pre mňa to je úplne v pohode, lebo každý to môže nazvať ako len chce. Pre mňa je podstatná jedna vec, že tie informácie sú veľmi napomocné ľuďom a že to brutál pomáha pri zmenách uhlov pohľadu, aby sme boli spokojnejší, šťastnejší. Takisto ako v korone ešte. My môžeme spraviť jednu vec, budeme plakať, že celá korona je negatívna, či budeme alebo celá korona je bullshit, alebo si povieme dobre, príjmem opatrenia, príjmem zákazy, príjmem príkazy. A ako môžem zo seba spraviť lepšieho človeka v tejto situácii? Ako môžem napredovať ako zamestnanec, ako človek, ako otec, syn, mama? A to mám je perspektíva. Viac času, som viacej v domácnosti, môžem sa stať lepším rodičom, lebo presne tak. Tak budeme o chvíľu prechádzať do tej tvojej meditácie, ale máme tu ešte veľa otázok, dobre, tak rád by som ich proste prešiel. Tak poďme, veľmi dobrá otázka od Lenky. Jak ale vybalancovať to, aby človek nešížil negativitu versus vyjadril svoje pocity? Pocity máme vyjadrovať, keď to má zmysel, ale zároveň ten pocit máme prepustiť do minulosti. Ak s tým pocitom nič neurobíme a nezmeníme ho, tak ten pocit nemáme sa mu venovať, skrátka máme ho prepustiť do minulosti a tú pozornosť priniesť do prítomného okamihu opäť. Čaute chlapci, okúku sa venujem. Na Zoom, okay. Lebo to meditácia, ktorú budeme prednášať, tak ona bude na Zoom pre športovcov, tí to majú s videom a so všetkým a vy to budete mať vlastne takto vlastne prenašané cez LinkedIn. Hej, Peter je zvedavý sa pýtať, či sa ti na tejto ceste rovnováhy, či sa zbavil všetkých hmotných statkov. Áno, ja nemám vlastne súkromné peniaze, to znamená, že ja som sa pred 3 rokmi zbavil výplaty akékoľvek, bývam v centre mentálnej prípravy vrcholových športovcov, nemám žiadny majetok, nemám nič a som spokojný. Predtým som mal na ruke hodinky, ktoré boli drahšie ako nový Golf. Mal som druhé v trezore. Zažil som, že som mal obdobia, mal som novú Audinu, mal som Mercedes Cabrio, mal som oblečenie za cenu bytu v Bratislave. Dneska mi netreba nič. Stačím sám sebe a stačí mi ten pocit tej spokojnosti vnútornej a toho vnútorného naplnenia. A to je 100-krát viacej ako hociakým hmotný statok alebo úspech, ktorý som predtým dosiahol. A to, keď vám niekto napíše, konkrétne ako napríklad Janko Volko, ktorý mi napísal po mestovstvách Európy správu, že teším sa veľmi na ďalšiu spoluprácu. A my spolupracujeme už 2 roky v oblasti mentálnej prípravy. Tak to je oveľa viacej, ako keď som predtým vyhral tých 200 000 za večer v pokry, dajme tomu, v Amerike, alebo za týždeň. To je to, čo ma naplňa, že som nápomocný pri ceste ostatných ich cestou. A to je úžasný pocit. Hej, skvelé. Dobre. Ešte otázka odo mňa. Hej, Rišo súhlasí, že netreba mudrovať okolo toho. Na negatívnu emociu ťažko dostať ten pozitívny feedback. Moja otázka je, že teraz máme tie opatrenia s tou koronou a teraz lebo ľudia to nechcú dodržiavať a sa vyhovárajú na tých druhých, čo to nedodržiavajú a tí ľudia sa potrebujú, tam je tiež taký stadový efekt, že potrebujú vidieť väčšinu, či to dodržiava alebo nedodržiava. Jak ty to vidíš vlastne? To nemáme riešiť. To, že či my niekoho pozdravíme s úsmevom, je naša karma. To, či sa na nás on zamračí, je jeho karma. My nemáme riešiť to, že čo robia ostatní, že nedodržiavajú pravidlá. My máme riešiť sami seba. I s príkladom. Rodič, keď bude zlodej a bude hovoriť dieťaťu, že nekradni, dieťa bude kradnúť. Keď rodič klamár bude hovoriť dieťaťu neklam, dieťa bude klamať. Treba ísť s príkladom. A rovnako tak v tých opatreniach. My nemáme riešiť to, čo nezmeníme. Iných nezmeníme. Ale ak budeme povieme, že oni to nedodržiavajú, nebudem ani ja, sme horší ako oni. Lebo my si uvedomujeme, že ich máme dodržiavať. Oni si to neuvedomujú, tí ľudia. Oni na to nemajú tú vedomosť, tú múdrosť, to vedomie, to poznanie.
Súhlas, súhlas, súhlas. Dobre, povedz nám, keď máš ešte 30 sekúnd alebo pár sekundiek, povedz nám, ako to teraz bude prebiehať, tá tvoja meditácia. Veľmi jednoducho, stačí si doma zatvoriť oči, lahnúť si, zhasnúť si svetlo. Budeme hrať na tibetských miskách a budeme si hovoriť, do ktorej časti tela dýchame. Čiže ja už teraz zapojím zvuk takto. Verím, že sa budeme počuť dobre, lebo aby sme počuli aj tibetské misky. Počujeme sa dobre, Miky? No, áno. Dobre. Čiže budeme hrať na miskách a ja budem hovoriť, dýchame. Po anglicky to bude, lebo sú pritom zahraniční športovci dnes akurát výnimočne, takže bude po anglicky, veľmi jednoduchá angličtina, aby rozumeli všetci. A budeme dýchať do časti tela, ktoré si budeme rozprávať. Pocity budeme len pozorovať a myšlienky, nebudeme ich rozvíjať, ale budeme vrácať svoju pozornosť, ak nám napadne nejaká myšlienka, tak ju vrátime vždy naspäť do svojho tela a naspäť ju vrátime do prítomného okamihu. Keď cítime v nejakej časti tela napätie, tak si ho vlastnou mysľou uvoľníme. No you can come here, Simone, as well, on this side. Čiže pointa je taká, že my sa budeme spájať s vlastným telom. Nebudeme robiť nič viac, nič menej. Ty môžeš byť tu, aby ťa nebolo. Teba nebude vidno na... Tak, Jurajovi sme, sme dopriali také súkromie, aby... Hej. A môžeš ho aj ukázať, nech zakýve aspoň. Nech pozdraví. Hej, vidím jeho potetovanú ruku, je to on. Je to on. Čaute. Servus, čau. Pozdravujem. Blahoželám ku gólu, to bolo z penalty? Áno. Tento rok len z penalty. Áno, aj tie sa rátajú. Napríklad taký Messi. Áno. Messi nedal, vidíš. Vidíš, to Messi nedal, ale Ronaldo poskočil v pravom kope, takže Braško, akože je to super. A zase Simone je špičkový drum and bass producent z Talianska, ktorý dnes tu je s nami a má s nami. Bonasera, Simone. Čau. Máme také medzinárodné a na Zoome vlastne vítame tiež ďalších našich repre športovcov, futbalistov. Welcome, Herna. Čau. Čau, Grande. A máme tam treba, dokonca dnes privítame Mareka Čoku, ktorý má na starosti vzdelávanie v Orange, tak sme ho pozvali dnes s nami, ako pozývame vlastne ľudí z managementu a podobne. Čau, Marek, aby som ťa privítal aj medzi športovcami teda. Hernani, čau, Grande. Čau, okay. Hernani, striker. Striker from Parma. Yeah. Striker from Parma. So you see, you are from Slovakia. I check your statistics, you know, number of goals and number of assists. So it's like, so you can see, gentlemen, this is the moderator Hernani of the show. Hey, nice to meet you. Počuj, tak ja to dám na veľké, aby vás bolo vidno, lebo ja nie som tu zaujímavý teraz. Takže okay. Pozri, ja sa tak stiahnem, budete na veľkom a ty už to riaci. Dobre, už ti do toho nebudem hovoriť. Okay. So, you can lay down. We will close our eyes. I will just mute guys on Zoom. So it will just take a second. I will just mute all the guys so we have everything okay. We can lay down and we will concentrate only on the sound of Tibetan balls, only on the moment of now. We will breathe to the parts of our body which I will guide you through. And we will be only observing, only watching our sensations. We make no reactions. So we don't react, we are only observers. We will observe our feelings and our sensations. That means also on mental, also on the physical level. If there is some feeling, some sensation, we will just realize, okay, we will put it into the past, we will just let it go. We let it happen, sensations, feelings will arrive, and we let them go into the past. And we bring our focus, attention, and concentration back to our body, back to our breath. We will breathe only through nose, very slowly, very deeply. We start to breathe into our feet. We breathe to our left feet, right feet, to our toes. We
if we see any emotion, any feeling, any sensation, we don't react. We only watch what is happening in our body. The next breath we will lead to the upper and bottom part of our feet. We breathe into our heel. With every inhalation, we fill our body with positive energy, with positivity, with new oxygen, and with every exhalation, we put all the toxins out of our bodies. We breathe through our ventus, through our nose, lungs, and belly. We are just leading mentally our breath down to the ventricles, to the calves. We are breathing also to the muscles, also to the bones. And we are observing the feelings and sensations. We let them happen and we let them go. The next inhalation, we are leading to our knees, our left knee, our right knee, the meniscus, the joints, and all parts of our knees. Now, we do bring our attention, our focus and concentration to our legs, to the muscles, to the knees, to the bones. To the hamstrings, especially the athletes on the Zoom, we relax our hamstrings with our breath. With every exhalation, we are bringing all the toxins out of the body. And we are letting go all the tensions, all the impurities. And we are just relaxing, re-energizing our legs, the muscles and the bones as well. The next inhalation, we are leading to our hips. We can feel any kind of sensation or feeling. Some tickling, we can feel cold, warm, any kind of feeling sensation. We can feel any emotion. And if we see some emotion, some tension, some tickling, some stretch, we just let it go. And we bring our focus back to the moment of now, back to our breath, back to the part of the body we are breathing into. Now, we bring our attention to the fingers of our right and left hand. We are breathing to our pinky, ring finger, middle finger, index finger,
are breathing to all five fingers of both hands. Now, we do bring our focus and attention to our palms. We breathe into our palms, into the wrist, with next inhalation we are filling with the energy, new oxygen and positivity our forearms. Our elbows, and we are only watching and observing what's happening in our body, in our mind, and we don't react, we do not react at all. We are observers only. We are performing no action, no action coming out of us. The next breath, we are leading to our biceps, triceps, and to the bones around. We are relaxing our biceps and triceps. We are putting all the tensions away. And we are just filling them with the positivity, new oxygen, relaxation, new energy. The body scan of our hands, we will finish in our shoulders. We do breathe through our nose, lungs and belly to our shoulders. And we are watching sensations which are happening there. Now, we will breathe into our sexual center. To the anus. And we bring our attention, our focus, to the large intestine, very important part of our body. And we are thankful to our large intestine for the service which is provided for us. Our next breath, we are leading to our small intestine, in the middle part and upper part of our belly area. With every inhalation, we are just pulling our small intestine with positivity, new energy, new oxygen. With every exhalation, we are just going away with the toxins, negativities, impurities, and we are releasing all kinds of tensions. So all the tensions are just going away out of our body.
the next part we are going to breathe into is our liver, on the right upper part of our body. We are breathing slowly. If any thoughts will arise, no problem. We don't react. We will just let them go into the past, and we will bring back our focus to our breath, to the moment of now, to the present moment. Liver is very, very important organ for our detox. That's why we need to take care about our liver, which is serving for us for all the life. It's just one organ. When all the solid parts of our nutrition are going into the detoxification process. So we are relaxing our liver and gallbladder. We are releasing the tensions and filling these two organs by new energy, new oxygen. In the right upper part of the belly area, there is the spleen. Important organ for our immunity. So we are watching a little bit our spleen, and we are observing what's happening there. Come into the medium upper part of the belly area to our stomach. And we do breathe into our stomach. And all the digestion organ, which are located in the same part of the body, we will check our kidneys in the bottom part of our back. The detox organ for all the liquids. So the liver is the detox center of all the solid parts of nutrition. And our kidneys are responsible for all the detoxification of all the liquid parts. Breathe into our ribs and solar plexus area. Solar plexus is the space when our right and left part of the ribs is connected in our chest area, and especially Kuzo is now connecting himself with his ribs, and he's just feeling the healing of his ribs, how they are getting connected again together, how they are healed by his attention, focus, concentration. Our ribs, they have a very important role in our body, because thanks to them, our heart and lungs are protected. So they are very, very, very important. If any thought will arise, we don't react. We just let go this thought into the past, and we are bringing our attention back to our body, to the moment of now, and to the sensations and feelings in our body. The next inhalation
is going through our nose, lungs, into our heart. Our heart is serving us every day since we are born until we are here in the physical form of the body. 7 days a week, 4 weeks a month, 12 months in a year. Our heart, our lungs, they are not asking for holidays, for vacations, for free time, for day off, for sabbatical. No. Our heart, our lungs, they are serving us all the time while we are alive in our bodies. And this is the moment we are connected with our heart, with our lungs, full of thankfulness that they are serving us, that they are providing all the necessary services to all the parts of our body, of the blood transportation and oxygen transportation, nutrition transportation, and toxins transportation. Now we'll breathe into the thyroid gland and into our neck. Again, very important organs of our bodies. Scan of all our back. So we will start in our coccyx, it's the tailbone area of the body. There are three vertebras in this place, and we bring our focus to the bottom part of our back, to the tailbone, coccyx. The next concentration will be focused on our sacrum in the pelvis area. There are five fused vertebras which are creating one part of the body, the sacrum, in the pelvis area. So it's S1, S2, S3, S4, and S5. Now we come to the lower back, so low back, to the lumbar. There are five or six vertebras. So it's L5. L4, L3, L2, L1. Thoracic, in the chest area, there are 12 vertebras together. L12, T12, T11, T10. T9, T8, T7, T6, T5, T4, T3, T2, and T1. And the last one, in the neck area, we are breathing to our cervical vertebras. There is seven cervical vertebras.
C7, C6, C5, C4, C3, C2, C1. And at this moment, we will breathe into our all vertebras as the complex. And we are watching only the sensations and feelings in our vertebras. Our vertebras are very important because not only of our posture, but all internal organs are connected to the vertebras. So they are staying in the same positions as they should stay. Now we will breathe into our head, so our chin, our mouth, our lips, our tongue, our gums, our nose, our chin, the eyes, eyebrows and the space between the eyebrows, and we will relax all the forehead. All the scalp area, the hair, the skin under our hairs, there is really a lot neural endings. If any thought will arise, we don't react. We bring our attention back to the part we are breathing into, and we just let go this thought to the past. We don't block this thought in our body, in our mind. Just let it happen and let it go. Let it happen, let it go. Let it happen, let it go. We breathe into our ears. The parts of the ears, to the inner parts of the ears, and now we bring big relax, all the relaxation to our brain. We are breathing into our brain. Especially to the frontal part of the brain, which is responsible for all rational decisions
rational thinking. And to the medium and back part of the brain, where is the center of intuition, so of intuitive thinking, intuitive decisions. And we breathe to all the brain, to all the parts of the brain, as well to the rational part, as well to the intuitive part, as well as they have same importance in our life. And now we are watching sensations in all the body. We are only observing sensations. We don't react. We are observers only. We are taking any action. Now, we will put a big smile on our face, as well as our body doesn't make any difference between natural smile and unnatural smile. Our smile, just because of the movement of our muscles, is creating all the same chemical reactions in our bodies. So we put big smile on our face, big smile, big smile, big smile, big smile on our face. And we feel the smile, we feel the smile. Now we are visualizing our heart as small, golden, radiating, shining ball. And we are sending the smile through our breath to our heart. And we are filling our heart with our smile. We are still sending the smile into our bodies. And from our heart, we are sending our smile to every and each cell of our body with the big feeling of thankfulness to the each cell for the service which each cell is providing for us. And now, very slowly, still smiling, we will turn with closed eyes to the left part of the body. So very slowly, we will turn to the left, very slowly. The smile is still kept on our lips. We will bend our knees. And we put our hands near to our head, near to the chin, to the mouth, to the nose, to the eyes. So we will come exactly to the positions of small babies. Just relax, just lay down and relax. This is the posture in which we have been all first 9 months of our life. In this posture, we were not missing anything. We had everything. In the belly of our mother, we felt very safe, very confident. We were not craving for anything. And still we are smiling. We are still sending our smile to our heart, through our breath, from our heart to the every and each cell of our body.
And now, all of us, the athletes on Zoom, we will send our smile to our teammates and to the all members of the team, of the staff, in the club and as well in our national teams. All the viewers on LinkedIn or in or listeners in Clubhouse, all the viewers on YouTube, we are sending a smile to our colleagues, to our families, to our friends, to our supporters. The athletes on Zoom, we send our smile to our fans, to the supporters of our teams, of our clubs. And all of us, we will send now the smile to the people we have some kind of negative connection or negative experience with them. Just think about, try to find out some guys from the past we don't like so much. We are not feeling the good vibes if we are just thinking on them, and we are sending them our smile. If we are smiling on anybody and on everybody, at the same moment, we are giving the smile for ourselves. We are filling our bodies with the smile. If we smile on somebody, there is one smile we give to him. There is second smile we are giving to ourselves. If he smiles back, he's giving one smile to himself and one smile to us. If we bring this smile to the every and each cell of our body and to all people in the universe, there is just infinite number of the smile around us, thanks to one smile only. Now eyes are still closed, and very slowly we come into the sitting posture, into the sitting position. Very slowly, inch by inch, centimeter by centimeter. We will just do one vibration, so we will chant or sing all together. There is no connection with any religion, with anything. Deep inhale for Om. Now scrub your hands like it's too cold outside. Make it really, really, really warm. And then put your palms on your eyes and enjoy your feelings. Put your palms on your eyes. You can feel warm. You can feel cold. You can feel the changes between warm and cold, cold and warm. You can feel anything. Anything is correct. Even no sensation is sensation. No feeling is feeling. And be thankful to your eyes. The athletes on Zoom, be thankful that you can live the life as you are living and you are doing your sport on the level you are performing. All viewers on LinkedIn and YouTube, be thankful for your to your eyes for the service they are providing to you. Now again, we scrub our hands and we will do just very nice massage of our face, all the parts of the face. We are just connecting with our face. We are feeling again the sensations and feelings on our face. And we do the last time. Scrubbing all our hands and little massage our hair, our skin, on our scalp, and this is it. We are just waking up all the neural connections, all the neural endings.
And now, slowly, slowly, we open our eyes, we watch the tip of the nose, and we are coming back. Okay, I just ask. Guys on Zoom, you can turn on your cameras and microphones. I come in 1 minute to you. No. So just for a question for you, how was body scan, Simone? It was very beautiful. The first time it wasn't in English, so I didn't understand, but this time was really better. Better experience. Yeah. And how do you feel now? I'm completely relaxed and happy, energized. I don't know, it's like doing drugs or something like that. This is it. Okay, so if you want, you can join Kuzo there. Is the body scan? Okay, Miki. Miki, si tu? Som tu. Díky moc. Tak taký nový zážitok si priniesol ľuďom na LinkedIne. Až som stratil čiapku z toho, jak som si šúchal hlavu. Jasné. Super. Dobre. A čo si cítil, keď len môžeme tak pár pocitov? Vieš čo, ja som prišiel len na koniec, lebo venoval som sa žene, takže musel som odbehnúť. Hej. Nebol som tu celý čas prítomný, úprimne. Takže som musel trošku odbehnúť. Nemusel, ale si vybral inú prioritu. Musel ja som si nič. Ja som si vybral inú prioritu. Si mal dve možnosti na výber a si vybral ženu. Je to v poriadku samozrejme, ale pozor, nemusel. Keď niekto povie, že musíme, nie je to tak. Keď niekto povie, že nemá čas, to nie je, že nemá čas. To znamená, že on si nespravil čas na nejakú aktivitu s nami alebo na nejakú vec pre nás, ale to nie je, že nemal čas. Čas nemáme nikto nikdy na nič. A na všetko, na čo chceme, si musíme čas vytvoriť. A takisto nemusíme nikdy nič. Vždy robíme len veci, ktoré vlastne robiť chceme. Hej, to si pekne povedal, takže chcel som sa venovať žene. Tak. Ale skvelé je, že máme to nahraté a tento záznam ide aj na YouTube, takže ktokoľvek sa ku tomu vie dostať, napíše Miki Plichta, Dag Pavlovič a hop a máme to tam, dobre? Takže kedykoľvek si to vieme pozrieť a sám si to pozriem tiež zo záznamu, lebo skvelé veci a stačí len zavrieť oči a dať si to na plné pecky, dobré, aby som počul tak. Tie. Lebo iný je zážitok podľa mňa, jak mal Kuco a ten Simone, aj ďalší ľudia, čo ležali vedľa teba a iné je to pre nás, ktorí sme online, dobré? Takže a paradoxne hovorí, že stačí zavrieť oči a vlastne keď oči zatvoríme, tak prichádza toto, otvor oči, práve vtedy, keď ich zatvoríme. A to je to také tiež, čo sa nezdá na vonok. Ale vtedy zostaneme sami do seba a vlastne vtedy si otvárame to nové poznanie. Dobre, boli tu ľudia, píšu Miro Švec, ďakuje, Peter Hozen písal, že famózne. Denise sa páčilo, ďakujem veľmi pekne. Peter Hrabovský píše, že bolo to super, bolo cítiť energiu až z Talianska, takže podarilo sa ti to dosiahnuť, ako keby až priniesť tú pozitívnu, tú fajn uvoľňujúce energiu až z Talianska na Slovensko. Štefán, Dag, je to úplne super. Doteraz mám úsmev na perách. Takže perfektne. Skvále. A ten úsmev, posledná rada, čo môžem dať, potom sa vedno ešte na Zoom. Posledný tip. Spájame úsmev. Naučme sa spájať s pozdravom. Ďakujem, prosím. A ďakujem, hovorím, netrácia sa s tou vďačnosťou. Ahoj, dobrý deň, dovidenia. Ako sa máš? Potrebujem niečo. Pomôže mi niečo, keď to spojím s úsmevom. A vedome. Budem to spájať viac a viac. Budeme sa viac a viac usmievať. Budeme sa vezať sami do seba a na iných. Bude toho úsmevu stále viac a viac a takto môžeme zmeniť úsmevom celý svet okolo nás. Skvelé. Veľmi pekná myšlienka na záver. Skúsim sa usmiať do kamery, tak ako vravíš. Chcem sa ti tak veľmi pekne poďakovať. Akože bola to úplná pecka, zase to bolo niečo iné. Takže myslím, že tak, ako sme sa bavili, že ako to chceme, ako keby priniesť pre tých ľudí aj ten zážitok, že nie len tie vedomosti, know-how, tá debata, ale spojí to aj s tou meditáciou.
Tak to je skvelé, ako sa nám to podarilo a hlavne tebe, takže paráda. Tak, tak, okej, okay, tak pekný večer všetkým ešte, čaute. Čau, čau, čau. Čauko. Pozdravujem, pozdravujem do Talianska. Podobne. Ďakujem, majte sa. Tak, to už chodí, keď sa mi ľudí a otravuje ľudí. Vyvíta sa hostina, úprimnosti. Uvidíme teraz, kto sa toho zhostí.